Vedeli ste, že každý z nás vyprodukuje ročne až 330 kg odpadkov? Pravidelným triedením by sme dokázali až 3 štvrtiny tohto množstva opätovne využiť. Dnes je možné recyklovať takmer všetko. Od sklenených nádob, tabuľkového skla až po rôzne plastové výrobky ako PET-fľaše a iné plastové obaly. Každý z kontajnerov je farebne odlíšený. Napríklad modrý kontajner slúži na recykláciu papierových výrobkov, časopisov, obalov alebo letákov. Recykláciou papiera dokážeme znížiť znečistenie ovzdušia a vody až o 75%. Predstavte si, že 110 tón starého papiera môže zachrániť až 1 hektár lesa. Každou recykláciou pomáhame chrániť životné prostredie. Napríklad z 30 spracovaných PET-fľaš je možné vyrobiť novú flisovú bundu. Opätovným využitím starých sklenených výrobkov môžeme znížiť spotrebu elektrickej energie na výrobu nového skla o viac ako 25%. Ďalším príkladom je taká hliníková plechovka, na výrobu ktorej sa spotrebuje značné množstvo elektrickej energie. Jej recykláciou ušetríme pri výrobe novej toľko energie, ako minie jeden počítač počas 3 hodín. V súčasnosti kúpite produkty z recyklovaných materiálov skoro všade a možno napríklad ani netušíte, že váš obľúbený nápoj pijete zo sklenenej fľaše vyrobenej z recyklovaného skla. Pomôžte nám chrániť prírodu a zapojte sa aj vy do procesu recyklácie odpadu. Tento projekt je spolufinancovaný mestom Žilina a Žilinskou univerzitou v Žiline.